Lelo, jsme tady dneska na české premiéře slovenského filmu Mickey, který vlastně je o mafiánském bosovi ze Slovenska. Jak vy vlastně vzpomínáte na nějakou dobu 90. let, i když to jste byla ještě malá, ne? Tak ja som ročník 89, takže tak, ale samozrejme Mikuláš Černák, to je boss bossov a nepoznám nikoho, teda asi neexistuje nikto na Slovensku, kto by to meno nepoznal. On je taká ako legenda, no, tých veľkých bossov, takže ten film bude určite akože brutálny, takže preto sme aj s partnerom prišli, môj manželom, veľmi sa na ten film tešíme. Ja som veľa knížiek o slovenských mafiánoch samozrejme prečítala, je to proste zaujímavé. A samozrejme, no, tá doba asi bola úplne šialená, no. Ja som to samozrejme nezažila, ale tí, čo to zažili, tak asi to bolo veľmi asi zaujímavé, no. Takže každopádne tady tá kauza vás rozhodne neminula? Ako hovorím, no, ja som bola asi veľmi malinká, ale samozrejme, no, on je taká legenda, no, tých bossov. Samozrejme, hovorí sa o ňom rôzne, že bol to aj samozrejme zabiják a tak ďalej a veľký teda boss všetkých bossov, ale ja si myslím, že v každej tej krajine alebo vo svete je vždy taký ten jeden, čo sa utkme v pamäti asi úplne všetkých. Zmínila ste, že ste četla hodne knih o rôznych mafiánech. Znamená to tedy, že vás zajímá tady táhleta tematika, třeba ako true crime a tak? Ako hovorím, áno, na Slovensku vyšli veľa knižiek o slovenskej mafii a bolo to také zrazu také otvorené, hej, tak ľudí to určite zaujímalo, preto tie knižky boli dosť populárne, veľa ľudí si to teda kupovalo a konečne teda prišiel takýto film, tak sme všetci zvedaví vlastne, čo v tom filme bude. Co je u vás vlastne teďka nového v poslední době? A tak prázdninujem ešte s deťmi. V podstate užívame si to leto najväčšími duškami, ako vieme, takže uvidíme, čo priniesie september. Môj najmladší syn už pôjde do škôlky, tak sa veľmi teším, takže ráno dve deti dám do škôlky a budem sa venovať svojmu biznisu. Co vlastne máte všechno ako za biznis, nebo budete potom teďka sa tedy tomu venovať úplne na plný úvazek? Bude sa mi otvárať salón, ešte čakám na hygienu, takže trošku je to dlhšie kvôli papierom, ale tak ja chcem mať všetko úplne že poctivo, takže myslím si, že od septembra sa budem venovať práci úplne naplno, keďže deti mi budú chodiť do škôlky, takže do nejakého času budem v škôlke a potom už budem s rodinou a venovať sa deťom po škôlke. Tešíte sa na to, že vlastne budete konečne jakoby mít i ten čas na to sa plne venovať práci a bude to vlastne taková ako po tých letech zmena nejaká? Samozrejme, bude to veľmi zaujímavé a možno sa mi bude aj stýskať. Ale samozrejme, teším sa, pretože ja som veľmi spoločenský typ človeka a som veľmi rada medzi ľuďmi a už vôbec ženská krása a všetko okolo toho, mňa to veľmi fascinuje, mňa to baví, to je to, čo som vždy chcela, akým sa smerom uberať, takže určite sa veľmi na to teším. Bude to taká príjemná zmena, ktorú som vlastne chcela. A môžete jenom prozradiť, bude si salón nacházet v Praze? Áno, na Smichove. A jaké služby bude nabízet všechny? Neinvazívne bielenie zubov, luxusný nástrek na telo, masáže, nadpájanie vlasov, nechty, takže bude tam tých služieb viac vlastne. Je nejaký ešte kosmetický zákrok, ktorý by ste plánovala jako podstoupit teďka v nejaký nejbližší době? Určite nie, mám veľmi veľa pracovných povinností, takže není kedy vôbec absolútne na niečom takým zamýšľať, takže určite nie. Kdyby právě jako vaše dcera za vámi přišla s tím, byť jako ano, až bude starší, ne takhle malička, že by právě chtěla podstoupit nějaký jako kosmetický zákrok, podporovala byste jí v tom, nebo byste jí řekla, aby počkala třeba jako až bude přece jenom nějak jakoby starší, nebo od kolika let si myslíte, že je dobrý takhle začínat? Zajímavá otázka, ale samozřejmě je to velmi individuálné, či bude nejaký zákrok potrebovať, či to bude nutné, alebo nie. Nikdy nebudem ten typ mamičie, ktoré by som nútila do nejakého zákroku, že teraz musíš ísť, aby si lepšie vyzerala. Vôbec nie. Je to individuálne rozhodnutie a každého dospelého človeka, alebo však až dospelosti môžete podstúpiť nejaký takýto zákrok. A samozrejme vypočujem si stranu, poviem na to svoj názor, nikdy nebudem zakazovať,
Samozrejme, nikdy nebudem presviečať, každý je dospelý človek potom a bude musieť sa rozhodnúť sama. Zažíváte teďka nejaké jako svoje jedno z nejšťastnejších období? Ja si myslím, že určite áno.